V nedeľu 11. augusta vyvrcholilo holíčske zámocké leto svojím tretím podujatím. Pod názvom Zámocké rozprávkovo pripravilo oddelenie kultúry a športu zábavné popoludnie určené najmä tým najmenším. Už od úvodných chvíľ sa mohli zapojiť do súťaženia o sladké odmeny, v ktorom preukázali svoje vedomosti i zručnosti. Ďalšiu zábavu ponúkla diskotéka i niekoľko atrakcií. Deti sa mohli povoziť na poníkoch, vyšantiť v nafukovacom hrade či na šmíkačkách. Viacerých prilákala aj možnosť nechať si skrášliť tvár pomaľovaním rôznymi motívmi. Maľovalo sa aj inak farbičkami na papier či na tabuľu farebnými kriedami. Organizátori sa postarali aj o občerstvenie i nevšedných spoločníkov, ktorí návštevníkom robili dvaja maskoti, slon a zajac. Veľkú radosť urobilo deťom, ale aj ich rodičom, vystúpenie obľúbenej hudobnej dvojice Paci Pac. Vodník Ferko! Komu sa chce, môžeme sa postaviť! Adriana Pešinová, čiže Paci, a Mário Praženec, alias Pac, ponúkli interaktívnu show plnú zábavy. Spolu s nimi si diváci mohli zaspievať pesničky z ich hudobných albumov, vrátane toho najväčšieho hitu Ťapi ťap. Hravou formou sa deti mohli naučiť nové slovíčka a výrazy. Atmosféru podujatia v slnečnom popoludní si nepochybne mnohí užívali a záverečné podujatie sa podobne ako celé tohtoročné zámocké leto aj vďaka príjemnému počasiu vydarilo. Viac ako 600 návštevníkov tak mohlo odchádzať spokojných. Ja som veľmi rada, že tento rok nám mimoriadne prijalo počasie na všetkých troch akciách, čo sa teda v minulosti sem tam nestalo. Tento rok nám to úplne super vyšlo a bolo to vidno aj na tej návštevnosti. Takže všetky tri akcie mali tú návštevnosť bohatú. Myslím si, že to počasie spôsobilo aj dobrú náladu návštevníkov a tým pádom si myslím, že aj to podujatie ako také je možné hodnotiť. Zvýšený záujem návštevníkov i snaha o spríjemnenie letných víkendov sú pre organizátorov motiváciou pokračovať aj v budúcom roku v usporiadaní podobných podujatí. My chceme ľudí priviesť sem na Holický zámok, pretože má tu svoju atmosféru, takže určite budeme pripravovať ďalšie podujatia, ale myslím, že k tomu príbudne možno aj areál Veterného mlyna.